Bratislavu sam vybrala, nije, že sam pre, ja vybrala Bratislava ili Bratislava ma vybrala nja, lebo kad sam žila v Rime, talijanske pred tim, dostala sam ponuku prace z Bratislave, a vobec sam ne vedela nič o Slovensku, a o Bratislave, tak len sam si to zguglala, sam akceptovala pracu, a sam prišla tu asi 5 rokov a pol dozadu a teraz som tu. Čo robíte v Bratislave? V Bratislave učím angličtina, obchodná a všeobecná angličtina v firem. Tak mám taká dynamická práca a chýbam sa veľa a ďaká tomu uspela som spoznať Bratislavu aj viac. Hovoríte veľmi pekne po slovensky. Aké to bolo učiť sa pre učiteľku slovenčinu? Ja neučila som nikdy tak akože formálne, tak všetko, čo viem po slovensky je od mojich študenti, niečo, čo si preložia medzi nimi, tak ja si to naučím, zapamätam si tie slovička a potom aj tiež aj v MHDčko je taká príležitosť naučiť sa po slovenčiny, tak chcela by som poradiť cudzincov, aby poslúchali viac Slovakmi, aby naučili presnejšie po slovensky. Blagica sa presťahovala na Slovensko v roku 2014 a vníma aj to, ako sa naše hlavné mesto mení. Pribudlo cudzincov i pracovných príležitostí. S diskrimináciou sa nikdy nestretla a v Bratislave si spolu so svojím priateľom z Mexika našla mnoho zaujímavých miest na oddych i úvahy o budúcnosti. Mám rada Koliba. Rada hodím tam. A asi oddychnem, asi rozmyslím a čo budem robiť v budúcnosti a také reflexívne mysli nejaké. A tiež idem do Slavín, do Slavina, keď môžem. Je to historické mesto a myslím, že ľudia zabudnú niekedy, že majú Slavín v Bratislave. Je to úplne výborné mesto pre návštevu. Naopak, čo sa vám nepáči v našom meste? Nepáči sa mi, že sa ľudia stážujú veľa, niekedy o život, ktorý je úplne pre niekoho wow. Niekedy ľudia v iných krajinách sveta vôbec nemajú taká príležitosť na taký mírny, kľudný, pekný život. Príležitosti práce a vzdelanosť a všetko, tak nepáči sa mi, keď sa ľudia stážujú niekedy a môj študenti to robia veľa, tak snažím sa ich motivovať, aby ľúbili svoju krajinu, to je Slovensku viac. Pre televíziu Bratislava Kristýna Baluchová.